Šachový klub Kajza Čaca zorganizoval v sobotu 16.4.2011 v Dome kultúry v Čaci majstrovstva Slovenska v šachu štvorčlenných družstiev starších žiakov. Organizovanie týchto majstrovstiev je zároveň súčasťou dlhodobého projektu Kysuckej šachovej školy s názvom Šach v školách viac ako hra. Chcel by som dnes informovať verejnosť o významnom podujatí šachovom, ktoré sa uskutočňuje na Kysuciach. Slovenský šachový zväz poveril šachový klub Kajza Čaca organizovaním majstrovstiev Slovenska družstiev starších žiakov. Dnešného turnaja sa zúčastňuje 22 družstiev z celého Slovenska. Sme radi a držíme palce aj družstvám z Kysúc. Sú tu z Kysúce družstva z Čace, z Radvostky, z Kysuckého mesta a z Turzovky. Z dnešného turnaja vyjde víťaz, čiže najlepšie družstvo šachistov starších žiakov na Slovensku. Dnešné stretnutie zároveň je príležitosťou, aby sme mohli verejnosti ukázať, že Čaca dosahuje výsledky nielen individuálne, ale aj v družstvách extralígy, ale aj organizuje turnaje pre žiakov aj celoslovenskej úrovne. Dúfame, že v budúcnosti sa nám podarí za podpory mesta Čace podporí aj sponzorov, akými sú napríklad pekárne, Kysucké pekárne Vilia, Autoprofi Čaca, alebo Libex, veľkoobchod, alebo pán Delinčák z Bukova, ktorým týmto chcem aj poďakovať za podporu pre žiakov, že v budúcnosti sa nám podarí zorganizovať ešte lepšie turnaje, aby deti mohli lepšie tráviť svoj voľný čas a tento šport však im môže prospievať aj pri ich vzdelávaní a výchove.